Dobrý deň, nachádzame sa na sídlisku Hliny 8 v priestoroch nedaleko od základnej školy na Richardovej ulici a stojíme tu preto, lebo onedlho začne významná revitalizácia tohto vnútrobloku. Samotný projekt vychádza z komunikácie s občanmi, ktorý prebiehol ešte pred niekoľkými rokmi pri príprave a vychádza zo štúdie, ktorú sme spracovali na Hlinách 8. Cieľom revitalizácie je zvýšenie podielu zelene, zlepšenie kvality plôch, po ktorých ľudí chodia a výrazným prvkom sa zasiahne aj do opatrení, ktoré by mali zlepšiť klímu v tomto prostredí a nejakú reakciu na prehrievanie mesta. Na čo sa môžu obyvatelia tešiť, dojde, ako som povedal, k výmene všetkých povrchov na vodopriepustné, ktoré pôjdu do dlažby. Pribudne úplne nové detské ihrisko, pribudne ihrisko na petánk, workoutové prvky, vymení sa mobiliár, lavičky, smetné koše, ktoré budú aj na triedený odpad, takisto sa vymení osvetlenie a všetky tieto opatrenia by mali slúžiť občanom všetkých vekových kategórií, od malých detí až po dospelých alebo seniorov, tak aby tu na príjemnom, bezpečnom, estetickom, zrevitalizovanom prostredí dokázali tráviť svoj voľný čas a realizovať komunitné aktivity, ktoré tu prebiehajú. Takže držíme si palce, celý projekt alebo celá revitalizácia by mala trvať zhruba 1 rok.